Je tu druhý diel série SketchUp s Yetim. Hlavnou témou dnešnej lekcie budú štítky. Vytvoríme si nový projekt. Použijeme šablónu milimetrovú. A projekt nazveme štítky. Uložíme ho do priečinku SketchUp. A názov dáme štítky. Uložiť. Názov máme tu, postavičku si necháme, využijeme ju pri lekcii o štítkach. Štítkach to sú ako keby nejaké vrstvy. Predvolená vrstva, predvolený štítok má takýto anglický názov, bezštítkový a červenú farbu. Tu máme ikonku vyfarbí podľa tagu, vyfarbí podľa štítku. To nám všetko v danej vrstve vyfarbí červenou farbou, pretože tu je červená farba. Pridáme si novú vrstvu, zmeníme farbu na žltú a nazveme ju, dajme tomu všetko žlté. Samozrejme nebude to žlté, to je len označenie našich štítkov, aby sme mali prehľad. V skutočnosti sa tá farba nemení. Zostáva taká, ako bola. Môžeme to zrušiť a máme späť pôvodnú farbu. Takže všetko žlté. Klikneme na túto ikonku pohyb. Má skratku M. Takže môžeme si skúšať, či sa zmení ten kurzor na kurzor pre pohyb M-ko. Máme to tak. Môžeme to presúvať jednoducho, ale to nechceme, my to chceme aj kopírovať. Keď sa pozrieme do stavového riadku, máme tam, že option pri presúvaní aj kopíruj. To je pre Mac. Pre Windows sú iné skratky, takže presúvanie, tu vidíme tú skratku, tam je Ctrl. Takže držím Option alebo Ctrl na Windows a presuniem to na iné miesto. Lenže ešte predtým musím urobiť aktívnu túto vrstvu. Aktívnu ju urobím tak, že tam klikiem na tú ikonku ceruzky. Aktívna je vždy tá vrstva, kde je ceruzka. Neaktívnu vrstvu môžeme skryť. Aktívnu nemôžem nikdy skryť. Takže aktívna je žltá. Idem presúvať Option a pustím a sa mi to automaticky zmení tá farba tej postavy na žltú. Samozrejme je to iba pre prehľadnosť, tie pôvodné farby sa nemenia. Pridáme ďalšiu vrstvu, to dáme, dajme tomu všetko zelené. Ideme zmeniť tú farbu, presunieme najskôr spodnej palete, potom tu si vyberieme odtieň, urobíme aktívnu zelenú vrstvu a dáme si ďalšiu postavičku. Takže ideme presúvať Option alebo Ctrl na Windows, ideme tú žltú postavu presunúť. Chceme vytvoriť ďalšiu zelenú. A čo sa stalo? Nemáme zelenú, máme ďalšiu žltú. Keď skrieme túto vrstvu, obidve postavičky zmiznú. Sú v tej istej vrstve. Keď chceme vytvoriť zelenú, tak musíme presúvať to, čo je v tej pôvodnej vrstve. Takže nová postava, nie nová postava, nový štítok, to nazveme všetko modré. Zmeníme farbu teda na modrú. Môžeme nechať. A ideme presúvať červenú postavičku. Option. A urobil som chybu, nechtiac, ale dobrú chybu. Aktívna bola zelená vrstva, tak som vytvoril zelenú postavičku. Aj keď som plánoval vytvoriť modrú. Ľahko to napravím. Teraz je aktívna modrá vrstva. Skúsim, čo sa stane, keď posuniem zelenú. Option. Nič. No, nič. Vytvorila sa opäť zelená postavička. Zelené vrstve. Skrieme to.
Je to v tej istej vrstve. Pravidlo je, keď chcem vytvárať novú vrstvu, niečo v novej vrstve, vyberiem si vždy to, čo je v tej prvej červenej vrstve. Takže červená postava, option alebo control na Windows a mám modrú. To by stačilo pre štítky. Teraz si ukážeme niečo s vyťahovaním. To sme už robili v minulé lekcii. Takže vyberieme si toto. Urobíme si trojuholník. Obložník. Dajme tomu tu. Vidíme podľa farby, akej sme vrstve. Sme v modrej vrstve. Môžeme to presunúť na iné miesto. Presunieme to pred túto postavičku. Vytvoríme si teraz v žltej vrstve tiež obložník. Aktívna je žltá vrstva. Ideme kresliť. Ten obložník môžeme mať tu. Vždy dávajte pozor, aby ste to mali modré. Vtedy je to v tej spodnej postave. Ideme do červenej vrstvy. Tam urobíme obložník. A ešte do zelenej. Podľa farby vidíme, či sme v správnom mieste, alebo nie sme. Dobre. Tak môžeme sa vrátiť do tej modrej vrstvy a začneme vyťahovať. Skratka pre vyťahovanie je push, čiže P. Takže stlačím P, správny nástroj a vyťahnem to. Dajme to do takejto výšky. A teraz chcem, aby tieto všetky kvádre boli rovnako vysoké. Ako to urobím? Stačí dvojkliknúť. A Sketch sa o to postará. Všetky tieto kvádre sú rovnakej výške. Môžeme to ukázať, keď to otočím. Sú rovnako vysoké. A sú aj v správnej vrstve. Ďalšia vec, čo si môžeme ukázať, nám je tomu na tejto žltej kocke, na tomto žltom kvádri. Opäť si dáme nástroj na vyťahovanie, čiže P. A teraz na Windows máme napísané v stavovom riadku Option. Keď to začneme ťahať hore, ale sa tam vytvorí ako keby nová kocka, kocka na kocke, vytvorí sa nová vrstva. Teraz to Option nestlačím a začnem ťahať. Zväčší som kváder, dám to späť a pozriem si ešte na skratku pre Windows. Malo by to byť CTRL, možno, že také pravidlo, že Option odpovedá na Windows CTRL. Takže pri pohybe a vytváraní kópii to bolo CTRL a teraz Push, to je P, je to tiež CTRL. To je pekné PDF-ko, tu máme napríklad všetky pohľady. To je ten izometrický pohľad zo šikma, spredu sú tam dvere, zo zadu nie sú dvere. Z hora, sprava. To vidíme podľa toho komína, komín vidieť iba pri pohľade sprava a zľava iba kúsok komína vidieť. Takže ideme späť a stlačím teda pri tom vyťahovaní Option. Na Windows CTRL. Čo sa stane? Máme ako keby dve kocky na sebe. Skúsime teraz kliknúť na modrú kocku, dvojkliknúť a tiež nám vytvorí novú kocku. Podobne aj tu. A tuto nešlo z nejakého dôvodu. Dáme to späť, že by som nedal dvojklik, alebo je iná chyba. Vyskúšame to na zelenom. Ani tam to už neberie. Zaujímavé. Tak ako to teraz urobiť? Mohli by sme to odmerať, alebo jednoducho odhadneme tú výšku. A teraz vyskúšame, či to bude pasovať na to zelené dvojklik. Tak máme 2 a 2. Dva páry kvádro rovnakej výške. Rovnako vysoké sú zelené a červené a žlté a modré kvádre. No a to by aj mohlo byť všetko.